Ahojte, tak dneska pokračujeme v našich močových kameňoch. Minule sme si hovorili, že infračervenou spektroskopiou vyhodnocujeme vlastne na základe tabletky spektrum a na základe toho vieme určiť, či ide o kameň, ktorý je jednozložkový alebo viaczložkový. Ak ide o viaczložkový kameň a potrebujeme presné percentuálne zastúpenie jednotlivých zložiek v tom danom kameni, tak vtedy vlastne používame polarizačný mikroskop, kde si vlastne vieme prispôsobiť to percento podľa toho, čo vidím v tom danom mikroskope. Na podložné sklíčko si viem rozdrvený kameň naniesť. Takáto troška. Tu si tak oklepem na podložné sklíčko. Kvapnem jednu kvapku imerzného oleja, aby sa mi obraz tak pekne zjednotil v mikroskope. A prikryjem krycím sklíčkom. Mám prichystanú vzorku na pozorovanie a môžem vložiť do mikroskopu. Keď sa pozrieme, tak vidíme niečo takéto. Sú to vlastne teda kryštály toho močového kameňa, ide o juvelit. Má to sfarbenie a také zárezy, ktoré vidíme a ktoré aj preostrujeme, tak to je pekne vidieť v podstate. Toto napríklad vidíme na obrázku brašit, je tiež taký pekne sfarbený a má také zalomenie na koncoch. Čiže keď takto chodíme po tom sklíčku, tak je to také farebné ako také diamantiky a tešíme sa na vás opäť o týždeň.